Zdravím vás, dámy a páni, moje meno je Pilterke a vítajte u ďalšej hre Cat Mario. Ako som vám to slúbil v Super Mario Flash, tak dneska si zahráme Cat Mario. Laguje. Ja počkaj, to sa tak? Tak. Oh shit. Jo. Oh my god. Keby to trošku sekalo, no tak si to nevšimajte. Ja mám blbý komp. Alebo počkajte. Počkajte chvíľku. Tak, malo by to byť lepšie. Všetko som si povypínal. Počkajte. Tak, teraz. Hyp. Oh shit. Počkať, ešte si vypni. Dobre, už som si všetko ukončila, môžeme ísť. Od toho. Za Cat Maria. Za rybičku. Pak. Jo. A, chcipni. Oh my god. Ta ta da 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 ta. Ta ta. What the? Ja som skočil. Ah! Ta da da ta. Ta ta da ta ta ta. Ta ta da ta da da. Fuck! Ta ta da ta ta da ta. Ta ta ta. Da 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 ta. Ta ta da ta ta. La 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 la. What the? Ta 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 ta. Seremnato, idem dať pod od. Ahoj, rybička, chci prísť. Bye. Yeah. Ide mi to rýchlejšie toť. Takže, jump! Jo. Prebež! Oh, Scheiß! Chcipni! Oh my! Oh môj Bože! A vlastne tie prachy sú mi na prd. Oh môj Bože! To čo bolo? Ne. Pozeral som sa Let's Play a dobre viem, že toto zabíjam. Poj. Hviezdička, pokakaj sa. Oh. Dobre, hop, jump. Au. Jo. Dobre, takže ideme. Super, to sa mi savelo. Super. Hop. What the? To čo? Ešte. No tak pani. Takže toto bude na stále uväznený? Jo! Padol som. Dobre, za chvíľku ideme. Ta-ta, ta-ta-ra-ta-ta-ta, pala-pala-pala-pala-pal, pala-pala-pala-pal, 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 pili-la-pala-pa, pili-la-pala-pa, pili-la-pala-pala-pala-pa, bum-bum-bum. No! Jo, ne. Jo.
Poj. Nie, ten oblak nie. Teba si nešetrím. To teraz wow. Dobre, poďte. Aha. Poj. Jo. Ale mi sluchatka. Takže už za chvíľku budeme končiť. Dúfam, že sa vám video páčilo, zanechajte like, koment, odber, do popisku dám stránku, kde si to môžete zahrať. Dislike, nezabudnite sa vysrať. Čau. A ešte sa uvidíme pri ďalšom dielu.